Takže dneska ideme preskúmavať starú budovu. Tak poďte. Co tam bude? Áno, začne. Nejaké... Uj, kosti z líšku. Tu je niečo za toho. Môžem tu... Svetlo? No. Tam není. No tak ideme z druhej strany. Ne. Tu je nic. Iba plesnivé steny a okno. Tu je nejaký divný, neviem, či to je bunker alebo niečo, ale kúkajte, jaké to je hlboké. A ešte to tam niekde dozadu ide. Kúkajte, koľko sem tam... Počkaj, Juri, skúsme to ešte silnejšie zapíknuť. Takto to tam nejak dozadu ide. Narazil som na konec a do druhej strany idem skúsiť. Keď dám tu, tak tam to pokračuje niekam do prdele a ešte dálej. A kúkajte, koľko, jakú veľkú palicu sem tam narval. Uj, ryby. Toto Neviem, tu je celé ve vode. Tu je zrovnanie s človekom. Takže tuto je proste prázdna miestnosť, kde sú iba dosky a nejaký no. Poďme sa tam kúknuť. A nejaké káble. Nic viac, poďme ďalej. Žil nejaký cigán, lebo to je ešte matrac. Nie. Tam možno prečo to bolo upratané. Umývadlo. Daj baterku. Tu je len skriňa s flaškama. Super. A tu, neviem, čo to bylo. Tu je nejaká divná místnosť, kde dokopy nic není. Tam je ďalšia časť, poďme sa sem chytniť. Poďme. Nie ešte. Tam iba bordel nejaké, neviem čo to je. Skrine. A tu je proste prázdna místnosť. Čo mohlo tuto byť? Neviem. Neviem, možno kúpeľňa. Je to možné. No, tam by sme sa prepadli. Tam je drevený strop hore. Mám nápad, poďme sa spodnúť do sebe. No, takže seník, klasický seník, seno, palety. Nic není. Počúvaj, skydaj sa. Start. Toto bylo video z preskúmavačky.
totálne ručané. Akurát, keď si všimnete, sú tu vyvalené dvere, len tam dole sú. Ja mám 1,55 m a v bunker vystrem, tak tam neručam.